transakčná daň. To, ako nám ho zaviedol legálne štát, no povedzme si úprimne, aj úžerníci sa musia hanbiť. Transakčná daň sa platí pri uhrádzaní nákladov z účtu, čiže vašich výdavkov pri podnikaní. Nie, neplatí sa z príjmov, ktoré vám prídu na účet. Nie, neplatí sa ani z odvodov do sociálnej či zdravotnej poisťovne a neplatí sa ani pri platbách do štátneho rozpočtu. Platí sa pri prevode z účtu na účet 0,4% alebo pri výbere hotovosti 0,8%. Preto vás niektoré spoločnosti a podnikatelia žiadajú, aby ste použili hotovosť. Totižto mám hotovosť, zaplatím časť svojich nákladov hotovosti a transakčná daň sa rovná 0. Preto aj oni musia z niečoho žiť a pri prevode zisku napríklad 1000 eur zaplatia 4 eur. Ak by si ho vybrali v hotovosti, tak 8 eur. Jediná výnimka platí pre živnostníkov. Ak majú v jednej a tej istej banke súkromný aj podnikateľský účet, tak pri prevode neplatia žiadnu transakčnú daň. Prekvapivo šokujúco nepravdivý príspevok Daniho Kolára. Tvrdí vám, že podnikatelia sú nenažratí, bezdôvodne vyžadujú platenie hotovosťou, zvýšujú si ceny, sami sa na to vraj potajme dohodli a využívajú neznalosť ľudí. Omyl. Dani Kolár, ty nemáš ani páru o danej problematike. Otázkou zostáva, prečo to robíš? Jeden jediný pravdivý fakt si vsunú do tohto obrovského klamstva a to, že sa neplatí transakčná daň, ak zaplatíte v predajni pri termináli kartou alebo ak nakúpite online v e-shope a zaplatíte takisto kartou. Platí sa iba ročný poplatok 2 eur za použitie karty. Všade však terminály nemáme, nemajú ich všetky obchodníci ani všetky spoločnosti a teda svoje náklady nedokážete zaplatiť pomocou platobnej karty. Máme niekoľko faktúr od rôznych dodavateľov v celkovej hodnote 50 000 eur. Máme 50 zamestnancov, ktorí majú mzdu približne cca 1000 eur a máme faktúry od dodavateľov, ktorí nám poskytli nejaké služby v hodnote 50 000 eur. Transakčnú daň nám trhne banka 0,4% z každej zadanej sumy, každému jednému dodavateľovi, čo je 200 eur za tovar, 200 eur za mzdy, 200 eur za služby. Netrhni nám 40 eurový poplatok, ktorý platí ako maximálny limit, čo je pri 10 000 eur. Banka vám to nezoberie, že vy ste ten objem urobili alikvotne za celý deň v úhradách. Ona vám kasíruje 0,4% z každej jednej platby. Takže ako vidíte, jedná sa o likvidáciu malých firiem a živnostníkov. Totižto veľká firma, keď zaplatí jednému dodavateľovi 50 000 eur, zaplatí 40 eur transakčnú daň a vy, keď zaplatíte viacerým dodávateľom 50 000 eur, zaplatíte 200 eur. Na rozdiel od nej, ona zaplatí 50 000, zaplatí 10 000, zaplatí 100 000, stále zaplatí 40 eur. Bitcoiny, kvôli ktorým sa vlastne začalo uvažovať o zavedení tejto transakčnej dane, sú nakoniec oslobodené. To je náhodička, že? Výpalníctvo ako vyšité a bankrot ako sviňa.